Zrovna túto trasu to filujem. Ideme prenocovať v tomto lese. Bude nejaký príbeh. Už len čakáme. Mikrofón check 1, 2, 1, 2. Aj ty ešte nemáš. Nevadí. Myslím, že sa počujem odtiaľ. Mám tam skúsiť výjsť ešte? Stojí mi to za to, že rozbijem nádrž. Prvý deň na reálnom výlete. Budem rád, keď to neskúsiš, lebo keď tam náhodou vyjdeš, tak máme problém. Ale neexistuje, že moja guma tam vyjde. Nie, čo si, ani moja, to je... Je to hrozné. Strmosť by ani nevedel, keby tam je, že aktívne štrgal, to je, že pol štrk, pol blato. Už tu je to také shady, že už mi zasekáva. Na toto boli tie motorky stvorené. Zapni si offroad mód na plyn. Frajerina pridať a potom na 2000 otáčok sa prtkať. Ale pozri sa, budeme mať nahraný brod. Takže by tadiaľ? Toto je brod celkom. Toto je Amerika. Zás budú počuť len moje príspevky v tej kamere. Ajajaj, to je diaľnica. Or is it? Iný brod je tam, sme chceli. A Garmin ukazuje čo? Ideme aspoň smerom ok? No dobre. Neverím mu až tak ako pred chvíľkou, lebo už viem, čo pre neho znamená, aj takto sa dá. Wow, som nabel na kameň. Hlavne si sleduj benzín, to bude pre nás zmerodajné. Brod? To je v pohode brod, nie? A kde chceš, môžeme sa otočiť. Aj, ale mi odlieta. Ja som dal trojku omylom. To skoro zdochlo v tom slahu. Dokiaľ tie lístky šmíkajú fajne.
Martin, pozri sa na to, tak to ešte mohlo pršať. Áno, ja sa to úplne užívam. No. Ja len dúfam, že mi zase neodíde ventilátor. A to naposledy ho blato zapchalo. Ale jeden dobre mierený kamienok ho vie vypnúť tiež. Akože ľudia na Afrikách by nás vysmiali. No áno. Krásna dolinka. Dolinková. Predné koleso zbehlo do ďurky. Nejaká čistinka. A tam končí cesta, nie? Irina. Pravdepodobne už niekde za rohom bude benzínka. Hej, to je pičovina. Tu sa vedme otočiť akurát tak. Asi ideme naspäť, čo? Dá sa ti otočiť, či ti pomôžem? Vidím, že si chytil rytmus. To bolo tiež krásny záber.